Leto ešte poriadne nezačalo a ja už teraz viem, že focacciu budem piec pravidelne. Klasicky začínam vlažnou vodou a kváskom, keďže v ide o focacciu pridávam ešte olivový olej a rozdiel oproti môjmu klasickému chlebu je ten, že soľ ide do cesta hneď na začiatku. Použila som babičkinu múku na pizzu a fungovala výborne. Vypracovala som hrubé lepkavé cesto, očistila som strany misky a nechala som ho pol hodinu oddychovať. Potom prišlo prvé naťahovanie cesta. Ešte nikdy som nepracovala s cestom s tak vysokou hydratáciou, toto malo 82%. Bolo naozaj veľmi vlhké, takže s ním bolo potreba pracovať opatrne, lebo pôsobilo až krehko. Zakryla som ho a nechala som ho 30 minút oddychovať. Potom som pokračovala coil foldami, ktoré som robila 2-krát, čiže dokopy som cesto naťahovala 3-krát. Keď sa spätne pozerám na celý proces, mohla som byť k cestu trochu jemnejšia, pretože už pri druhom naťahovaní som cítila, že sa začína trhať. Po poslednom naťahovaní som cesto premiestnila do menšej misky a dala som ho na deň do chladničky. Chcela som spraviť letnú ovocnú focacciu so slivkami, ktorá mi trochu pripomínala slivkové knedlíky, čo je podľa mňa definícia letného jedla. Takže namiesto olivového oleja som pripravila škoricové maslo z rozpusteného masla, cukru a škorice. Plech som si jemne vymazala olejom, vyslala papierom na pečenie a na papier som naliala polovicu pripraveného masla. Rozotrela som ho po celom plechu a vyklopila naň cesto. Rovnomerne som ho roztiahla a vrchnú aj spodnú stranu som preložila smerom dovnútra, aby sa maslo lepšie zapracovalo do cesta. Potom som ho trochu krkolomne otočila preloženou stranou nadol a nechala ešte 2 hodiny podkysnúť. Medzi tým som si nakrájala slivky, ktoré ešte neboli úplne také šťavnaté, ako bývajú v strede leta, takže túto focacciu určite spravím ešte raz, keď bude ovocie na vrchole sezóny. Po 2 hodinách som na vrch cesta naliala zvyšok masla a prstami spravila ikonické jamky, ktoré sú najzabavnejšia časť celého procesu. Potom už stačilo prijať slivky a focaccia išla do rúry. Na výsledku je krásne vidno, že mi rúra dosť nerovnomerne pečie, pretože jedna strana je výraznejšie tmavšia než druhá. Chuťovo je to ale aj tak jeden z najlepších kváskových receptov, aké som zatiaľ upiekla. Leto je podľa mňa ako stvorené pre focacciu, takže pozbierajte šťavnaté ovocie zo záhradky alebo z obchodu a určite ju vyskúšajte. A ak chcete vidieť ďalšie recepty, nezabudnite mi dať follow. Pa pa!